Čaute, maturanti! Zase Dodo, zase sú traky, dúfam, že je lepší mikrofón tento raz, alebo to aspoň bude rovnaké a za mnou je zelené pozadie, čo znamená pozitívne. Mám pre vodu, mám tu vodu, takúto vodu by ste si mohli prámeniť tu, nejaké pH, niekde okolo sedmičky, na maturitu tiež zobrať. Treba to doplňať, ja to veľakrát zabudnem a potom ma bolí, čo? Hlava. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše feedbacky, a.k.a. spätnú väzbu. A čo som zistil zatiaľ a počas celého toho čítania vašich spätných väzieb, tam je to A, to je také prehlasované O, E, väzby. Keď som bol malý, tak mi z toho bolo zle, keď som to rozprával, ale tak Češi majú to říkam ti, Mařeno. No, poďme k otázkam, ktoré máte momentálne na maturitný deň, pretože to vás asi najviac zaujíma a tiež vám poviem, ako som ja prežíval asi ten maturitný deň s mojimi spolužiakmi, keď som bol maturantom a potom si povieme, že čo bude v ďalších videách. Takže prečo sa máte subscribenúť sa už teraz, to určite zdieľajte všetkým kamarátom, budete cool. Poďme na otázky. Ako riešiť tie IQ otázky, ako som to nazval, keď sa zaseknem, že alebo nejaké taktiky na tie úlohy, na tú slovenčinu alebo na tie ďalšie. Dobre, takže toto je veľmi dobrá otázka. A ja osobne používam techniku, keď sa strácam a už chytám paniku, že OK, už to toto neviem. Keď sa strácam, ako už som teraz spomenul, ja idem od konca potom, dám si tam bodku, že tu som skončil, idem od konca alebo pokračujem na ďalší. Proste pokračujem. Keď som nejakým štýlom stále vyvedený z miery, napočítam do 10. Jednoducho raz, dva, tri, viete, to je postupnosť. Alebo po anglicky, alebo po nemecky pohode. Prečo rátame vlastne do 10? Aby sme uvoľnili hlavu. Jednoducho vtedy hlava nedokáže myslieť na nič iné a trošku sa tak uvoľní, ak by sa vám dalo nejakým štýlom sa postaviť len tak, hej, a hlavne neotravujte spolužiakov, nevydávajte žiadne blbé zvuky a prejde to. Hej. Čiže 10 sekúnd idete na ďalší príklad a tie IQ otázky veľakrát je o tom, to nie sú IQ otázky, to je o tom, že toto to má byť. Ale tak si v prvom rade si prečítajte všetky tie odpovede, čiže otázka, odpovede, prečítajte si všetky 4, alebo 5, alebo 6, alebo koľko ich bude a hneď intuitívne si označte jednu. Bum, túto. Nerobte to do papiera na maturitu, lebo vás predsednička komisí vás zošľahá. Takže označte si ju a potom zanalýzuj, či si ju označila správne. A prečo? Ak si s tým spokojný, choď ďalej. Jednoducho, čiže využívať veľakrát intuíciu a to také prvé kopnutie, že ja si myslím, že toto. Lebo zvládnem to, aj keď som sa neučil celú strednú, čo rád akú chceš odpoveď? Ale takto, veľa ľudí si nevedomuje, koľko veľa sa toho naučili a už len keď ste v tej triede a už len počúvate, tak už to je o niečom, ale no nebudem ti mazať med okolo úst, jednoducho, ak si sa vôbec neučil a kašľal si na to, tak taký bude výsledok, väčšinou to tak býva. Potom, mám taktiku. Do ústnych maturít sa budem učiť len slovenčinu, gramatiku a angličtinu. Po tých maturách budem mať mesiac na praktické predmety, informatika, účtovníctvo, strojopis a po tých sa začnem učiť ústne literatúra, ekonomika, angličtina. To je vlastne okrem vyradených. Mám na ostatné kašľať? Počuj, wow, ty máš plán, to je super. To je úplne mega. Takže nemám ti čo na to povedať, je to vynikajúce. Určite pokračuj a plánuj si takto naďalej, lebo ty si človek, ktorý si rád plánuje, ktorý si rád robí veci. Čiže áno, rob to takto, prejdi si to, aký dáva zmysel, spýtaj sa aj učiteľiek, že jednoducho na jednotlivé predmety, a nepýtaj sa na tie predmety, na ktoré sa nejdeš učiť, hej, to sa nepýtaj, ale na tieto predmety, či máš správny a tiež ak minulých spolužiakov, že koľko im trval strojopis, ale jednoducho strojopis môže byť paralelne, že nerob to hlavne tak, že si nedáš, že matematiku stále, strojopis stále, nie, rob to počas. Že napríklad ten strojopis si daj radšej každých 10 minút večera, že jednoducho bum, čiže neustále si to precvičuj. Good. Ale inak taký deň, že matika iba, je tiež dobrý.
lebo si to aspoň nemiešaš. To je ako keď prídete do práce a máte no dobre, neprídete do práce, ešte si práci neboli, takže o tom sa nebudem baviť. Super. Je povinné mať oblečené šaty alebo oblek, môže mať čierne gate a riflovú bundu? No jasné, že môžeš. A čo sa stane? Je to v pohode. Len je o to, aby sa cítila dobre a aby si sa cítili dobre väčšinou. Čiže ak máte oblek, ktorý vás ťahá viete kde, no tak si ho nezoberte, lebo vás bude ťahať viete kde. A jednoducho ide o to, aby ste sa cítili fakt dobre. A už keď sme pri tom, ja keď som si pripravoval ten maturitný deň pred písomnými maturitami, ja som si pripravoval všetky veci radšej vopred na stoličku. Jednoducho, že už som nechodil vôbec po proste som si večer povedal, beriem si tieto ponožky, beriem si tieto nohavice, beriem si túto košelu, je takto vyželená, všetko, kravata pripravená, zapnutá, všetko bolo zapnuté. Čiže priprav si to, nebudeš mať problém. A pozri sa, ak prídeš v rifloch, v čiernych gate, nech sú vyžehlené, asi v pohode. A keď je všetko opraté, tak je to wow, good. Hlavne, aby sa cítila dobre a aby to trošku vyzeralo aj elegantne, že si z toho nerobíš srandu. Hej, netreba provokovať, viete, stará škola. Super, no a ako vyzeral ten môj maturitný deň? No, ako som spomínal, pripravené už veci boli. Ráno som vedel, aké mám raňajky, som zdal asi párky alebo čo, hej. Vedel som, na ktorý autobus idem, šiel som tam 5 minút skôr, trošku som tam mrzol, ale vedel som, že nebudem utekať. Jasné, zrazu stretnete spolužiakov, ktorí sú v sakách, hej, majú nejaké kravaty, takže je to také, je to také nezvyčajné. Takže sme sa aspoň proste posmiali trošku v autobuse, keď sme prišli do školy. A keď sme už vybehli vonku, tak sme sa porozprávali. Ja sa vždy snažím udržiavať v tej téme toho učiva. Čiže ak riešim slovenčinu, tak ja sa snažím ešte baviť sa o tej téme, že aby som to stále ten mozog udržal v tom. A niekto má taktiku, že nie, on sa potrebuje rozprávať o hokeji. Takže ten človek pri mne nemôže byť, lebo ja sa chcem rozprávať o tom predmete. Takže keď sme prišli, tak aj učitelia boli takí pekne oblečení, boli tam nejaké chlebičky, čo sme im, myslím, že objednali, aby neboli nervózni, lebo myslím, že oni mali čas na obed alebo tak nejako. A oni tam ešte do poobede musia opravovať tie písomné maturity, takže tam je pes ako plný. Mali sme zoznam, kto je v ktorej triede, pretože asi nebudeš vo svojej triede, takže na to sa priprav. Čiže my sme boli proste úplne inde, lebo každý musel mať vlastnú lavicu a myslím, že ešte medzi nami bola jedna lavica voľná kvázi, aby sme nemohli odpisovať, hej. A na toto ešte chcem upozorniť, moja spolužiačka robila takú malú koninu, že ona odpisovala od najbližšej a ona mala inú skupinu. No nečakane to nespravila, jasné, že mala málo bodov, lebo odpísala všetko od zlej skupiny, takže to dá logiku. No, čo už, neodpisuj, snaž sa proste to nerobiť, jednoducho hlavne neotravovať ostatných, lebo vopred sú povedaná agenda, koľko budeš mať minút, čo sa ide diať a niečo sa stalo na matematike, že som si, keď už zaznel gong, že začíname, bum, tak ja som si pozrel prvé dva príklady, chodila pomedzi nás predsednička tej komisie, ona bola externá a ja som si dal takú malú bodku do takého štvorca, ktorý bol poprepájaný úsečkami. Ona začala na mňa bliakať. No aj tam v škole, že ako si dovolujem, že to je pravidla, že nemám písať do toho testu. A teraz si predstavte, že ste na začiatku, si začali, že dobre, tak prvé, čo bolo, že dobre, v pohode, a ona začala bliakať ďalej. A teraz som si povedal, no dobre, tak buď začnem bliakať na ňu naspäť, že nech proste sa už ukľudní a nech neotravuje ostatných. Ale vo vnútri som si povedal, no čo mu to pomôže. Asi má svoj deň, asi to už nemala dlho a no nepomôžem si. Takže radšej som sa ukludnil, písal som si ďalej a díval som sa dole do jak sa to volá, lavica. Na lavicu som sa díval a prešlo to. Takže som to musel trošku predýchať, ale dal som to nakoniec. Na tej slovenčine na slohu sa vôbec neboj ísť na vecko. Jednoducho, keď ti fakt treba ísť, tak proste chod na vecko. Ja som šiel asi 5 krát, lebo ja som dosť taký nervo
nervózny niekedy takto, takže proste fakt som musel odbehnúť. Takže toto sa neboj vypýtať sa. Že máte na to, myslím, že právo, určite sa to nezmenilo, takže neboj sa proste odbiehať pomimo, lebo je to dosť dlhý čas, myslím, že tam sú 4 hodiny či ako, oni vám to už povedia, tam je niečo 3 hodiny a niečo. Takže na to si dávaj pozor. Čo som ešte mal na stole? Na stole som mal vodu vo fľaške, lebo by som sa inak oblial. 3 pera už vybraté, lebo potom, keď chceš ti niečo vyberať od niekiaľ, vyzerá to blbo, hej, takže to nerob. Na ruke hodzinky, normálne, nie také, že ťukačky, to ani neskúšaj, lebo to učitelia, ak nie sú úplne mimo, tak ti to zoberú a máš len problém z toho. A problém nechceš mať. A dostatok papiera. Dostatok papiera, aby si mohol písať, aby si to jednoducho proste mal čo kde zapisovať. Čiže mal som tam papier, mal som tam a ešte mal čokoládu. Tu som si tak postupne odriskával. A po tej písomnej maturite, po tej jednej časti, veľa ľudí skončilo skôr, neskôr. Ja som si väčšinou tie veci radšej kontroloval a snažil som sa zistiť, že či všetko je v pohode. Takže ja som taký, že na kontrolu. A dohodli sme sa, že či ideme spolu autobusom, či sa čakáme, či ideme na obed spolu alebo takto, takže to je na vás. Ale ja som šiel domov a bol som brutálne unavený, pretože je to psychický stres, hej, na všetko. Takže trošku som si nepol a potom som sa pripal druhý deň, bum, angličtina, ideme, bam, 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 bam. A ešte jedna dôležitá vec. Nedávaj na žiadne polopravdy, že niekto myslí, že niekde unikli nejaké testy. Kašli na to. Jednoducho neunikli tie testy a ani zo slohu, ani z ďalších vecí, takže jednoducho na to sa ani sa nezameriavaj. Jednoducho si ostaň v tom svojom, ak sa niekto chce zase. Ak sa chce baviť o blbostiach, ak si ten typ človeka, do it. Hej. Pre mňa to bol vždycky ten predmet, o tom sa chcem baviť, o rôznych ďalších veciach, básničky, ABBC, ACBA, ABCD, hej. Takže nezabudni sa subscribenúť na náš kanál a vidíme sa v ďalších videách, ktoré budú práve o tom, ako si vybrať vysokú školu, ako sa pripraviť ešte na ústnu maturitu, ako si vybrať povolanie, ako rozmýšľať do budúcna a na život, na ďalšie veci. A zase, vopred ďakujem za tvoju spätnú väzbu. Napíš tam otázku, ktorú chceš počuť, aby bola zodpovedaná. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí sa ťa zapojili do týchto spätných väzieb. Nech sa vám ti darí. Maj sa. A nezabudni sa subscribenúť na náš kanál. Prajem ti najviac šťastia, aby ti fakt sadli tie otázky, aby ti fakt sadla tá téma. Nech to úplne nádherne proste prejdeš, napíš čo vieš, je lepšie napísať niečo ako nenapísať nič.